To, že elektrínu máme, super, paráda, a to znamená, máme otvorený výťah do mezhaly, čož je, myslím, hala, kde sa žere, že jo, jedálen prakticky. Jo, jedálen, akurát v tomto prípade budú pravdepodobne nekromorfovia chcieť sežrať nás, pretože my sme večera, ktorá do tej haly ide. Tak sa na to poďme pozrieť. Wow! Wow! Motherfucker, ja som sa lakol na kokonej! Ty fucker zasraný, hej. Toto sa naozaj nerobí. Či ježiši. Okej, ty vole, ešte len začnem epizódu a už tu také sračky na mňa vyťahujú. Strašné. Dobre, tu je mezhala, tá je, well, mezhala je jeden veľký mes, jeden veľký bordel, jeden veľký chaos, pozerám. Kamaráde, jak to pod mojimi nohami úplne žblunko, cože žblunk, žblunk, žblunk. Tak, do mezhaly zatiaľ teda nejdem, ja to len obídem. Pretože sa chcem pozrieť, čo je tu naokolo a kam to presne vedie, ak to tu vlastne vôbec je. A... toto ide kam vôbec? Nemám šajnu, ale... a ja mám ísť teraz do... Destroy Tendrils and Deluxe Quarters. Deluxe Quartry, jo. Jakože pre deluxe posádku. Dobre, tak vyzerá to tak, že... mezala je ďalšie miesto, kde sa chcem... počkaj! Počkaj, to není to, kde som bol na začiatku? Ne, není. Alebo je? Ja teraz neviem, ja som z toho troška zmetený. Wait a second, ale to je to, kde som bol, že jo, teraz. Počkaj, tak teraz som... teraz som hodne, hodne popletený. Toto išlo do tých kvortrov a znova sem hore. Prečo som to potreboval? Jo, podobno je bench, že jo? Ty voko, prečo som to potreboval znova? Môžem sa opýtať, prečo je to znova bez energie? Keď som to doslova teraz napojil. A proste som vošiel do miest, do ktorých... ono sa to za mnou nejak zavrelo, alebo čo? Pôvodne, tuto dole. Ja som si teraz už vôbec nie istý, ale... hej, vyzerá to tak, že... prečo sa ten výťah znova odpojil? Nechápem. Hrozne divé. No, well, v každom prípade... asi odtiaľ to teda pádim. Keď teda úplne chápem ako... zmysel tohto výťahu. Neviem, či som tu bol nejaký vyvretý a musel som použiť ten výťah. Alebo čo? Že som sa nevedel vrátiť normálne. A keď ako... nechápem. Som proste... nechápem. To je jedno. To je jedno. Vráciame sa späť. Tam som prakticky musel zlikvidovať len tie tendrily, že jo? Tie mi bránili možno, aby som sa sem dostal. Oh, okej. Dobre, tak dúfam, že tu nebude zase ten regeneračný parchant. Wow, čo to je za zvuky? To asi robí, jak sa po tej lodi rozrastajú tie jednotlivé chápadlá, tie hnusoby. Tie hnusy sa tu rozrastajú, hnusné. Hnusné hnusy. Dobre, teraz mám ísť s tým výťahom, jasné. Okej. Okej, stázový pek, ďakujem veľmi pekne. Čo máme tu? Nejakú dobrotku? Ne. Ešte môžem ísť, jo, teoreticky by som mohol ísť tam, ale je to pre nás zamknuté. Wow, počkaj, tu je marker, ja som si ho vôbec nevšimol.
Ježiš Maria, ty vole, aby mi oči nevybil, kurva. Boha jeho, ten marker je rovno pred nami. No ja som ho hlavne vôbec nečakal, že tu bude, že jo? Pretože väčšinou sa s markerom stretnete, v pôvodnej hre ste sa s markerom stretli a bolo to akože taký, že oh shit okamih. Ja som si reálne vôbec nevšimol, že tie markery. Doslova celá podstata hry, celé čo to všetko zapričinuje, je rovno pred nami. No otázka je, či je to marker reálny. Ja myslím, že áno, pretože ho tu jednoznačne skúmajú a keď sa na neho pozerám, tak je to celé také divné. Ja myslím, že je to reálny marker. Možno to som možno rozmýšľal, či to nie je len replika, ale pochybujem, že na Ishimure by im dovolili mať repliku markera, aj keď je tu veľa unitologov. Nie, toto je real deal, toto je marker, dámy a páni. Ty vole, oni ho tu majú rovno takto vystavený. Som čakal nejakú ako väčšiu procesiu, keď ho prvýkrát zbadáte, alebo tak. A ono nič. Tak, tu máme ďalší store, dobre, ja mám ísť teda kam, ja mám ísť tam do tých kvortrov, čo znamená, že logicky tam nejdeme a ideme sa pozrieť úplne na druhú stranu. Jak inak. Aha. Ty vole, môžem to tu nejak otvoriť? Ja myslím, že to bude práve v tých kvortroch, že jo. Ja, bude tu určite. Potom sa to otvorí a potom to tu bude môcť ďalej preskúmavať. Ale tak do prdele, ja sa snažím. Ale mám tu jedného čuráka, ktorý mi tu robí problémy a jeho Hunter. Regeneračný zmrd jeden. Wow, okay. Do prdele. Burn! Cípli zmrde! Ešte niekto? Ne, vyzerá tak, že sa to dalo dokopy, super. Ok, takže tu boli traja, toho jedného som dal s tým Wall of Flame-om, ten tu úplne zdechol. Ten nemal troška šancu. A toho tretieho som nečakal. Dobre, malinko usmažený. 22 nábojov stále, to je super. Kamo, prestan sama držať, hej hovado. Žiadnych čiernych pasažierov nebereme. Vyser si. Tak, čo teraz? Berem si za sebou vozíček, spravíme z niekoho invalida. Ne, toto je vozíček, kde je vozíček? Ja berem si za sebou vozíček a spravím tu z niekoho invalida, kurde. A rovno dostane aj vozíček, skvelé. To je tak geniálny nápad. Ale no tak, haló. Niekto doma? Ja ho budem musieť zastázovať. Oh shit, to som nechcel. Sorry bro. Ja som ho chcel zabiť s vozíčkom. Nie s tou. Počúvaj kamaráde, hej, to bude v poriadku. Pozri sa, tu máš vozíček. Aha. Ja ťa do neho naložím. Počkaj, už si skoro tam. Ale do prdele, hej, kamo. Nevieš používať vozíček, sekundu, ja ti ho narovnám, tak. A počkaj, ja z neho nemám loot. Najprv potom musím dupnúť. Tak, dobré, loot získaný a teraz môže ísť do vozíčka. Ne, tvoja hnáta, kámo! Ježiš, Maria, nie, druhá hnáta! Ty pôjdeš do vozíčka. Ale do prdele, nekecaj, že tam nechceš ísť, ty hovado. No, almost. Vieš čo, ja sa na teba môžem vyzrať. Vysrať, ty nevďačný, zasraný panchar. Človek ti chce pomôcť a ty nič, hej. Krista, malý nevďačný čurák. Ah.
Idem preč, odchádzam. Fuck it. Tak, čo máme tu? Tam asi budem musieť ísť. Jo, musíme nájsť, že tie tendrily sú reálne, že jo. Hello? Oh, shit. Si v pohode? Budem to brať ako nie. Well. Ty malý fucker, to je černý malý fucker, ale. Počúvaj, sem. To bola tvoja rodina? Tak, dobre, zoberieme túto... Zoberieme toto tu. Ja, Deluxe Quarter, okej. Okay. Ja ju troška zošlapem. Človek nikdy nevie. Sice si odstrelila hlavu, ale jak hovorím, človek nikdy nevie. Ja toto vedie kam. No, stále som tu nenašiel ten koreň veci. Ešte máme 11 nábojov. To si môžem teoreticky zobrať. Nechám ho zhoreť s tým plameňom. Dúfam, že ho to zabije. Ja ho zabije, ho to super. Dobre, paráda. Presne to som potreboval, aby som ten plameňomet teraz mohol vylepšiť. Kde je najbližší bench teraz ale? Oho, najbližší bench je pekne v prdeli, takže chvíľu nebudeme používať plameňomet, boys. Čož je dobré, pretože konečne môžem použiť aj nejakú inú zbraň, napríklad takú... ja mám teraz ja mám teraz mega nápad jeden. Mám stupine dobrý nápad, boys. Však uvidíte za chvíľku. Ale musí na ňo byť viacej nekromorfov, nie jeden. Wow! Hello, kamarát. Tebe sa stalo čo? Nechali ťa tu vysieť? Dun, dun. To bolo také vtipné. Comedy Central, kamaráde. Ne, fakt, dámy a páni, prísam buď, nie som psychopat. Len trocha možno, malinko. Ne, vážne. Ne, nie som. Fakt, prísam buď. Môžeme jej urvať nohy? Že by tu visela bez nôh? To by jej znížilo... To by jej zobralo nejakú tú váhu z plec. Okay, dobre, nejde to. Ne, fakt som nie psychopat, hej. Fakt ne, prísam bol. Oh shit, pozrite sa, čo som našiel. Ty vole, toto bolo skoro nečakané, hej. Bereme nejaké ďalšie veci, typek sa už regeneruje. Dobre. Vyčiluj cecky, kámo. Už ideš, jo? Už ideš, dobre. Tak sekundu, ja si tu nožičky znova spražím, jestli ti to nevadí. Jak sa dostanem do týchto priestorov?
Dobre, tohto typka spražíme. Toho typka spražíme, paráda. Ešte tu niekde ďalší malý parchant, alebo to máme? Ok, veľa nábojov, wow, to som úplne nechcel, nevadí. Veľa nábojičkov, jak sa dostanem ale do týchto quarterov tu, hej? Ja počkaj, ja sa môžem dostať ale do tých quarterov toho doktora. Toho mistra doktora, ja sa len musím vrátiť kúsok späť, ale jelikož teraz už by tu nemal byť ten parchant, že jo? Ten regeneračný. Dobre, čakal som, že ma bude naháňať trošička dlhšie, tak by to malo byť v pohode. Teda dúfam, že tu už nie je ten blbec. Tak. Dobre, to bolo zvládnuté, celkom fajn. Tak čo to tu máme? Wow! OK. Isaac. Sorry, late shift. How are you? My mother, she's Octavia? How's she doing? She's dead, Nicole. They both are. She killed my dad, then herself. Yeah. The church. They took the bodies before I could Oh my god. Oh, Isaac, I'm so sorry. Stop, Marcia. Stop it. Just stop talking. You said she was herself again. You said she would be better at home. I trusted you. God. You might as well have killed him yourself. You told me to leave for the Ishimura. You pushed me to... Jo, takže oni z toho spravili, toto pôvodne v originále nebolo ani v žiadnej z hier. Že z nikoho sa to dostalo, táto scéna, že ho obviňoval za smrť jeho otca tým, že ho jeho matka zabila, ktorá bola unitologička. No na to, že toto vieme, že Nicole sa postarala o to, aby jeho matka, Isaacovia, to je tiež úplná novinka by the way v originále, celá táto vec s jeho matkou a s jeho otcom, že jo, to ako sa vôbec nepreberalo v hrách. Ona bola unitologička, Zarita. No a Nicole ju z toho dostala. Akurát vyzerá tak, že ju z toho nedostala. Vyzerá tak, že jeho matka proste nakoniec zobrala život seba aj svojho otca a unitologovia zabalili tela a odviezli ich na tú svoju flotilu mŕtvych. Isaac vyhadzoval teraz na oči Nicole, že ona za to môže, že ona tvrdila, že jej matka je už v poriadku. No a nakoniec to dopadlo takto. A preto tá správa na začiatku tej správy z dvojky, že Isaac, na začiatku jednotky, I'm sorry for everything. Je mi sľúto. A preto Isaac aj sem išiel, pretože sa s ňou chcel stretnúť a chcel to dať dokopy. Celý ten shit, čo spravil. Toto je úplná novinka, to docela dotvára charakter Isaaca, aj Nicole, ich vzťah. A myslím, že to posúva taký ten rage Isaaca na unitológiu úplne na vyšší úroveň. Myslím, že na tomto by sa dalo budovať. A ten Isaacov rage a ten hnev voči unitológom by na tom by sa fakt dalo budovať a dalo by sa ako na tom stavať, že naozaj bude ako zarytý hater unitológov.
Log retrieved. Is it recording? Can't miss anything. There's just cruelty. He was deciphering how the marker's signal affects the brain and that. Oh my god. Ah, Dr. Brenner. Let me guess. Terence Kine let you in. Shame he's not here. He didn't understand how this tragedy represents a chance to cure death. Go on. These creatures. Reanimated tissue, cellular immortality. I know we've never seen eye to eye, but I understand now. There's so many I should have saved. So you came to me. Because you've learned how to communicate with the marker. I'm so close. I thought it must have the secrets that I need. You are a woman of science, not faith. Leave the marker to me. These are your autopsy notes. Very thorough. You'll need them peer-reviewed, of course. And poor Terence isn't here to help you. Yes. There's only one man I trust now. Very thorough indeed. And useful for Mr. Harris's next surgery. No, takže ona nakonec si jeho noty získala. Holgen, side mission, metody kompletné, takže sice neúplne na schvál, ale nakoniec ona pomohla Mercerovi z Harrisa spraviť toho Huntera, ktorým teraz je. Nakoniec ako mu pomohla, pretože jej pitví hodne pomohli. Jako v tom, aby spravil ďalšie zákroky na Harrisovi a spravil z nich toho nesmrteľného čuráka. Čo to je? Force gun upgrade. To je sice fajn. Počkaj, to si robíš kozí, že plamenomet je jediná zbraň, na ktorú do konca hry snad nenájdem upgrade, alebo čo, hej, haló? OK, toto sú, ja musím povedať, že tieto lore momenty ohľadne Nicole sú vec, ktorá v jednotke docela chýbala. Jako naozaj docela dosť. Tieto lore momenty a tieto lore veci sú hodne luxusné, musím povedať. Jako naozaj si užívam to, že sa tu dozvedáte o mnoho viacej pozadia, o Isaacovi, o Nicole, o všetkom, čo sa tu deje. Deluxe Shift Bunks. OK. Sem ma zatiaľ teda asi nepustia, jo. Tam je to z nejakého dôvodu pre nás zavreté. Tu Central Nexus unlocked. Ja by som potreboval tuto nejak napojiť, ale energiu. Ale v každom prípade máme teraz dobrý upgrade. Počkaj. Ale tak sem už jako rozmýšľam, že jak tuto elektrínu napojiť, že jo? Že by to išlo niekade tade to? Sekundičku. Oh. Nazdar, kámo. Ehm...
Jako jo, no, sem by mala ísť dať elektrina, ale... Ja tu nikde nevidím baterku, že jo? Nekoľvek sa tu pozerám, tak... Buď som slepý, alebo tu baterka nie je, alebo neviem, hej. Tož budem zatiaľ predpokladať, že sa tam nedá ísť a že sa nám to otvorí až pomocou... Oh, toto je tu teraz rozbité, že sa nám otvorí až trošička neskôr. Ale ono to nie je rozbité všetko, ja tu postupne budem musieť všetky tieto veci poprechádzať. 100%, jasné, chápem. Chápem, ono mi to postupne otvára kompletne tieto living quarters. No, ale najprv sa pozrieme do storu. Vyčekujeme, či tu je niečo dobrého. Čo by sme mohli predať. Hej, rozmýšľam. Jo, ja potrebujem ten bench čo najrýchlejšie. Force gun upgrade. Začína mať tiež docela plný inventár, čo tiež nie je úplne najlepšie. Ok, predáme toto a predáme jeden tento pack. A predáme treba z náboje do rezačky. Ok. No do 3 prdele. Tak. Tuto bench není, že jo, nikde pri mne. Jo, tuto bench nikde pri mne není. Tuto ďalej mám ísť a mám zlikvidovať ďalší ten drill. Tak, uvidíme. Executive Quarters. No tak tu neviem, či bude bench vôbec. Jo, tuto máme ten Braigel, jasné. Audiolog. Carnage look like transcendence. I don't know what lies beyond death. Not anymore. But I do know our lives are more than just fuel for convergence. If we work together, we can fight this evil. It's not too late. Please. Dr. Kain sa snažil presvedčiť ostatných, že toto nie je convergence. Toto nie je proste to vzostúpenie, ktoré oni chceli, že čím toto pripadá ako toto, čo sa tu deje ako niečo normálne. Čím tento masaker tu pripadá ako nejaké povznesenie. Ja, on ich naozaj vyzýval, aby prestali. On bol unitológ, ale vyzeral tak jeden z mála, alebo možno jediný rozumný unitológ na tomto celom tu, hej. Nice kapitánka. Nice kapitán. Jo, tu je sieň kapitánovi Shimuri. A neviem, či sem náhodou nejakých nepridali. Viem, že tento tu určite bol. Tento tu určite bol, to si pamätám s tým turbanom. OK. Ja neviem, či tam je bench, boys. Ideme ďalej, snad tu bude. Ja som rozmýšľal, že sa vrátim, ale... Budeme dúfať, že tu je ten bench je niekde. Tak, čo to tu? Executive Quarters Keycard. Rovnako zamknuté, okej. Okay. Tade toto teda nepôjde. Tu to niekto príjemne zabarikádoval. Sem sa dá ísť, pravda, že ukážte. Wow! Kamaráde, to sú fet sviečky, hej. To sú chonker sviečky toto. Textový log ďalší, jo. Viacej lóru. Kapitánovi Benjaminovi Matiasovi od neidentifikovaného Sendra, je to prísne tajné. Pozícia flotily potvrdená. Počkaj. Je mi požehnané ti povedať, že ti bola udelená autorizácia prémiovej stázovej kapsuly na cirkevnej svetej flotile. Gratulácie. Wow. Takže on dával hrozne veľké donaty tej cirkvi, tým pádom si zabezpečil na ich flotile miesto, prémiové miesto dokonca. Ubezpečuje ich, že ich flotila je dostatočne veľká, no tak jelikož majú následovníkov hrozne veľa, tak tá flotila bude gigantická. Prej je schopná doslova storočí hlbokých vesmírnych operácií, je zabezpečená najlepšími technológiami, aby... sa uistili, že Convergence bude pokračovať. A že nastane, keď nastane svetá hodina.
OK, jasné, že mu bude, proste hovorí to o tom, že má svoje miesto u nich zabezpečené, pretože tam dával cílkvi veľké donaty, veľké príspevky, že jo. Vieš, čo je sranda, dámy a páni, my sa o tejto flotile dozvedáme docela dosť, ja som si nikdy nevšimol, že by som sa behom jednotky, dvojky alebo trojky originálu dozvedel o tejto svetej flotile, o tejto gigantickej flotile mŕtvych a stázových ľudí. Pretože nielen, že sú tam mŕtvoli, ale sú tam aj ľudia v stázi. Niektorí sú tam živí, niektorí sú tam proste mŕtvi, ale proste sú tam. A je to gigantická flotila tiel uložených na Convergence. Gigantická high-tech flotila, svetá flotila unitologov. Toto je... Neviem, či len typujem, ale jestli by náhodou robili úplne nový Dead Space. Úplne nový. Mimo jednotky, dvojky, trojky, alebo pokračovanie trojky. Tak zrovna toto je ideálne miesto na to, kde sa bude konať. Gigantická flotila lodí, plná mŕtvol, doslova zrajúcich pre nekromorfov? Kámo, to je tak dokonalý setup na nový Dead Space. A ja si myslím, že to reálne setup je. Ok, možno moc špekulujem, ale ja si reálne myslím, že toto spomínanie tejto flotily je setup na možno Dead Space nový. Na nejakú novú hru z Dead Space univerza. Pretože to by bolo úplne dokonalé. To by bolo úplne dokonalé miesto, kde by sa to konalo, ej. Si myslím, osobne. Dajte vedieť vy, čo si myslíte. Tak, máme tu nejaké kredity. OK. Textový log. A... Unitológovia velia tejto lodi. D. White, prvý officer, personálny log, to je ten, čo sa zabil. Kapitán Matthias, Kain, Mercer, Holt, Carillo, Pitts, Vred, Maynard. Všetci vrchní pohlavári boli unitológovia skoro. Toľko hlavných seniorských poručíkov, oficerov, je len tak náhodou markerheady, alebo markerové hlavy, jo. To je asi nejaký slang pre unitológov. Nemôže to byť len náhoda. Okej. Okay. Prečekol nejaké zložky a veľa z týchto preradení na Ishimuru sa dialo po tom, čo direktor Eckhart, to bude asi hlavný šéf CEC, sa ho rozprával s kapitánom. Odkedy šéfovia si dávajú mŕt ohľadne personálu? Hell, myslím, že odkedy vedeli, na akú operáciu posielajú Ishimuru. Odkedy sú pravdepodobne všetci hlavní pohlavári a CEC... aktuálne fucking unitológovia. OK, dámy a páni, ja vám to dám kompletne prečítať pre tých, ktorí chcú poznať lore, pretože toto je jeden gigantický wall textu, takže to nebudem úplne prekladať. Jedná sa vlastne o Planet Cracking a viacej to hovorí o celom tom Planet Crackingu, jak to funguje, čo sú Planet Crackere, ako tie samotné lode, ktoré rozbijajú planéty, že jo, získavajú z nich rudu a tak ďalej a tak ďalej. A ono práve v lore Dead Space sú tieto Planet Crackere extrémne dôležité, pretože ľudstvo z nich získava veškeré suroviny, ktoré potrebuje na to, aby prežilo, že jo. Takže Ishimura je jedný z tých Planet Cracker veslov alebo lodí, ktoré doslova otvárajú planéty jak špunty a získavajú z nich jednotlivé tie ako rúdy, že jo. Takže keď to chcete celé prečítať, môžete, ja to celé prekladať nebudem, pretože to by bolo hrozné. To by bola hrozná osina v prdeli. Exit quarter keycard. Boha! Čo takto zdechnutí mali prasáci? Hajzlové krysy malé. Krista, jak som sa lakol. Á! Vole, jeden to rozdýchal, jo. Čurák malý, hej. A jo, tu to máme. Dobre, takže... Mrt. Tak, doleze mi sem znova ten regeneračný čurák. Neviem, ale docela príjemné zvuky, skoro som sa posral malinko. Hej, niekto tu nechal ruky. Prej, umývaj si ruky, ty vole. Tento týpek to zobral doslovne. Urval si ruky a umyl si. Počkaj ale.
Keď si umýval ruky a umýval si ich, tak pomocou čoho si ich umýval? To je otázka. A do prdele, here we go again! Oh shit, tam je... Toto je zlé. Toto je hodne zlé. Toto je hodne zlé. Ja som si nevšimol, že tam má totiž toto ptákoviska, že jo? Inak by to bolo v pohode. Ja som si až potom neskôr v boji všimol, že tam má toho zasraného ptákopiska, ktorý tam oživuje mŕtvoly. Takže tu bolo tak o dvakrát viacej nepriateľov, než som pôvodne chcel. Alebo než by človek chcel, hej. Motherfucker! Get the fuck out! Kámo, ako čo si myslíš, že som taký blbý, alebo čo? Nekecaj. Trojkový prístup. Žeby. Kámo, jak Golden Semiconductor do prdele, kde je môj upgrade na... Fucking, ty vole, plameňomet! Takže je tu jedna cesta. Možno, že tu niečo. Okej, kartičky, noudíčky, a žiadny upgrade na plamenové, motherfucker. Čo to tu je? Oni boli všetci fakt úplne retardovaní, ty vole. Bože, ty vole, tu doslova, ten chudák White, ten zástupca White, ktorý infidels, ktorý si tu potom to, ktorý si potom ako sa zabil, že jo, pomocou toho vysaťa do vákua. Ty vole, ten tu musel byť úplne na sračky, si zoberte proste všetci ostatní, čo sú tu, všetká vrchná posádka, že jo. Tak si tu honia medzi sebou kokoty, ty vole, pretože sú unitológovia. A on proste jediný je tam normálny medzi nimi. Imagine that, hej. Predstavte si ten shit. Že ste proste jeden z vrchných poručíkov medzi totálnou bandou kriplov a magorov. Fucking úžasné. Ten musel mať radosť jak hovado. Okej. Čo to do prdela? Jo, no sa to tu kompletne rúca celé. No jednoznačne, ale ja idem dole do tej stanice. Ja si musím upgradeovať veci, boys. Takto to nepôjde. Ja idem do najbližšej benche, niekde kdekoľvek. Kde je najbližší bench vlastne? Keď pôjdem smerom dole, o poschodie alebo hore. Jeden bench je hneď na začiatku a druhý je, myslím... Druhý je v týchto kvortroch, že jo? Len do chvíľku potrvá, ja sa tam dostanem, teda pravda, že? Máme nejaké lekárničky, ukáž. Máme aspoň túto jednu. Ja takže chcem vidieť ten upgrade do tej tlakovky a zároveň si chcem konečne dať upgrade toho plamenometu, aby som ho znova mohol používať. Nebudem klamať, ten plamenomet sa stále jedna z mojich hodne obľúbených zbraní. Hlavne odkedy som začal používať ten Wall of Fire. No ukáž, čo to tu máme? Power Note, jasné, pre Force Gunu. Tak, čo to? Gravity Well sa v Large Radius. Okej, to môžeme teoreticky dať do toho, potom neskôr. A teraz sa tam najprv musím dostať, takže Rate of Fire. Capacity.
Reload time. Raid of fire nepotrebujem, ale potrebujem toto tu. A rozhodne damage. Na 150 pointov, krása. Sú tam aj nejaké nové upgrady, boys. To je hlavné teraz. Ešte stále sú tu nejaké upgrady, akéby ako neúplne dokončené. Možno, že tu bude ešte jeden level suity. A takže do čoho ideme? Ideme do... Size. Stázová zóna, veľkosť stázovej zóny. Energia stázovej zóny. Duration. Stáze. Air naozaj nepotrebujem. Pretože teraz ideme do... Flamethroweru a idem do... tohoto tu. Greatly increase fuel capacity. Teraz som zvedal, koľko fuelu budem mať automaticky. Myslím, že je okolo stovky možno. Aha, tak toto mi nepridalo. Ty vole, tento jeden upgrade mi nepridal fucking kompletne celý zásobník. Ono vyzerá tak, že len tie malé dávajú kompletne celý zásobník, to znamená tieto kapacitové. A pridalo to len 15. Špeciálny upgrade, ktorý pridal 15 kapacity, no to ma poser. A ešte k tomu je aj úplne zbytočný, pretože reálne z neho ani nedostanete muníciu. To je docela... Well... Hej, tie upgrady mohli spraviť troška lepšejšie, než ne? No a teraz potrebujem predať nejaké veci. Okay, myslím si, že takto to môže byť dobré, hlavne pozrite sa, koľko mám náboju do toho plameňometu, hej. Teraz bude úplne masakrózne. Budem chodiť len s ním a budem všetko ušľahávať, kamaráde. No, musím povedať, že už to tu máme skoro voľné, zostáva nám posledné chápadlo. Tak, som zvedavý, čo nás čaká v poslednej časti. Ja dúfam, že je upgrade, kamaráde. Tak, ukážte do tu, small medpack a tu je Chief Steward Offices, ok. Neviem, čo to je, ako má byť, ale ideme sa tam pozrieť. Hello, kancelárie. Čože? Hi, I'm Dr. Terence Kine. Remember, we spoke on the Valor. Ty actually žiješ, jo? I need to destroy that cluster behind you. Not yet. Not if escape on that shuttle and you'll kill us all. When they took the marker from Aegis 7, it woke the being in the core of the planet. Whoa. The hell is that? Mercer calls it the Hive Mind, a Nexus organism which controls these necromorphs telepathically. If we leave while the Hive Mind is active, well, you saw the Valor. If even a single necromorph escapes, humanity is finished. But the marker. Emilia, she knew. She told me it would return the beast to its slumber. Okay, so if we return the marker to Aegis 7, it'll stop the outbreak? Exactly. But we need the shuttle to return it to the planet. You have a singularity core. And I can let you through. So what do you say? If it'll end this for good, deal. Excellent. I can distract Mercer, but not for long. And get the marker to the shuttle bay quickly. Well, kolegyni, sa tento plán úplne nebude páčiť. Takže bereme marker späť na planétu, aby sme tento Hive Mind... ...znova dali do spánku, alebo do stázy, alebo do čohokoľvek. Ten shuttle, s ktorým sme chceli zdrhnúť, vyzerá, takže sa z ním zdrhať nebude. Alrighty then. OK, vyzerá tak, že sa pôjde na planétu. Tak, počkaj, kade mám ísť teda teraz?
Destroy tendrils. Ok, to má zničiť tento tendril tu, to je jednoduché. A on preodláka Mercera. Tu máme nejaký... Ty vole, to je gigantické víno. Mrt, už není. Počkaj, čo je toto tu? Maintenance hall. Oh. Ok. Wait. Jo, aha, tu sú dvere. Tu sú dvere nepoužiteľné, ja si hovorím, že kam ten týpek proste zmizol. Amelia. Myslím, že Amelia je nejaká jeho ako žena alebo partnerka alebo niečo také. Jo, vyzerá tak, že aj pánovi doktorovi docela jebká na tú hlavu. No, venči nemám úplne čo spraviť, že jo. Never should have brought it on board. Nikdy sme to nemali priviesť na palubu. No shit, Sherlock. Kredity. Textový log nejaký. Nexus organizmus. Ja som zamýšľal nad tým, jak Marker a ten Hivemind funguje, že či spolupracujú alebo či nespolupracujú, jednoznačne to vyzerá, že teraz sú nejak proti sebe, pretože veľ Marker vie utišiť Hivemind z nejakého dôvodu. Možno, že on sa zamýšľal nad tým, že či Hivemind vie, ten hlavný organizmus, vie nejakým spôsobom ako využiť Marker, aby toto zmenil. Ono sa zamýšľal aj nad tým, že prakticky nekromorfovia sú jednoznačne neinteligentní, ako by mohli byť inteligentní. S tým štýlom, akým sa stvorili, čiže je jasné, že ich niekto ovláda, že ich niekto proste, že im niekto komanduje a to je práve ten Hivemind. Ale stále si neviem vysvetliť, aké je tam puto medzi Hivemindom, medzi Markrom, ktorý premieňa tieto príšery, že jo, a Hivemindom, ktorý ich ovláda, čiže je tu hodne veľa otázok, jak vlastne fungujú, jediné čo vie, že pravdepodobne Hivemind a ten Marker sú nejak teraz postavení proti sebe, pretože podľa všetkého práve ako ten veľký organizmus, ten Hivemind, jedným spôsobom ako utišiť je možno ten Marker, ono je to... ako nemá na to odpovedi, no, len vie, že je tam proste ovladač. Čo to do prdele? Že je tam ovladač, že je tam Hivemind, vie o tom, že Marker teda mení ľudí a organizmy na toto, na čo ich mení a celá tá symbióza je tam taká hrozne otázna, že jak to funguje. No nič, dámy a páni, ja budem končiť epizódku, dúfam, že sa vám táto páčila, ak nezabudnite lajkátor, obrovské díky za vašu úžasnú podporu a jedno obrovské srdiečko všetkým úžasným členom Let's Play klubu, vďaka ktorým túto hru môžem hrať a nahrávať pre vás. My sa uvidíme pri ďalšej epizóde Dead Spaceu, no a zatiaľ sa majte krásne a príjemný zvyšok dňa želám. Čau.